Ahojte, dneska ma napadla jedna vec, čo môžem urobiť. A tu mi mám veľa darčekov, takže môžem si ich otvoriť. To bude asi rýchle video, ale nevadí. Poďme. OK. Dám tu darčeky a môžeme vypadnúť dobre. A tam mám rogový box, ale to už až na posledok. OK. Ideme. Takže ideme na plus malinky. No, asi nebudeme otvárať. Prečo mi dávajú trade? Ne. OK. Takže ideme prvý. Nejaká hračka. To je komún. No dobre. Ďalšia hračka. To je darček. To isté. No, škoda. Môžeme vypadnúť. Tak rýchlo som odkrývať. OK. Ďalší darček. Ježišmar, to máme. Nie, dobre. Ale mám podobné. Takéto podobné. Toto je jaké? Come on. Škoda. OK. To isté. To je čo? Vedí? Znova mi niekto dala trade. Čo to bolo do mňa? Nechápem. No, ten trade. No, neuveriteľnosť tých malých skoro nevypadová. Toto som chcela presne. OK, ďakujem. Ale na čo to bude? No, ideme veľké darčeky. To už som jeden otvorila. OK. Hamburger, to je zlaté, to som tiež veľmi chcela. OK. Čo to? Meč. Wow. Super. Ideálne. Tak čože. Dobrý. Ty dobré. Teda. Hodok. Kto mi dal hodok? Čo chcú odo mňa? To chcú ako za toto? Je domáce, lebo ako keď som mi naozaj asi to proste nejako akože dúfam, ale ja neviem prečo tak zrazu mi dávajú trady. Lebo som tekláň. Mne sa páči ten vták. Takže nám. Sorry. Znova to isté. Mňa porazí z toho. A nevadí. No, toto už je dobre. Toto už je dobre, veru. Toto je rare. Teda uncommon, no. OK, nevadí, ale dobre čo je. Počkajte, lebo ja vždy nezvedla som. To je moja fotka. Ne, on dal dekláň. Ďalší. Neviem, čo to je. Čo je? To je bavlníky, ale to je kománka. Škoda.
Okej, ideme darček. Ja sa veľmi bojím. Jak myslíte, čo mi vypadne? Ja sa bojím. Okej. Rozpozorím také auto. Ne, ja už také mám. Škoda. Okej. Posledný RGB box. No, dovolte mi vypadne niečo dobré. Prosím. No, nejak takto. Okej. A teraz, jak som povedala, že už sme sa otvorili dáčeky, tak ešte môžeme si zahrať Murder Mystery, lebo ja som to včera hovorila a to som zabudla, tak som išla hrať Guys, či jak to bolo. Takže sorry, prepačte ma. Idem si teraz zahrať Murder Mystery, aby proste som ho nezabudla. Murder Mystery. OK, ale to nebude dlho. Stop. Ja nemôžem? To si robíte srandu. A ja nemôžem Murder Mystery. No, toto je tuším, ale to je Murder Mystery. Dobre, to je extra čudné, to extra čudné. Ale dobre, dáme si nejaký iný Murder Mystery. Lebo ja nechápem, čo to je. No, nechcem načítať. Tak načítať nejde. No, iPhone. Toto sa mi moc nepodobá na Murder Mystery. Dobre. Ja neviem, čo to je za hra. Čo to je? To je nejaký nož? Zácný, alebo čo teraz? Nechápem, čo to je. Ja mám takéto veci. Čo? Počkaj, ja neviem, čo sa tu robí. Ale ja mám takéto veci. Teraz to už mám. Ale kedy bude hra? Kedy bude hra? Okej, Lontik má. No, konečne. Ne, Inokin. Ne, škoda, nech sme človek proste taký. Ona môže byť hocikto táto dievčina, ale ja radšej tam nebudem chodiť, lebo ona ma môže... Kde? Počkajte, to sa dá skryť. Ja sa skúsim skryť, aby ma nikto nezabil. Počkaj. Ja nemôžem zobrať. Ja skúsim to spraviť. Nikto toto a dúfam, že sa mi to podarí. Nie. No jasné. Ach, teraz mám taký dlhý. Don't leave the next river. A čo chcem?
To je nejaký čudný, ale ja nemôžem si zahrať proste ten originálny, ale prečo? Tomu vôbec nechápem. No, tak čož. Také to bolo videjko, dúfam, že sa vám to páčilo. A keď to bolo moc trochu krátke, a nevadí. No a no proste dajte like, subscribe a ahojte, majte sa.